Stojí, stojí, ručky zalamuje, hejže jej milý na vojnu rukuje. Hej, nepláč, milá, nezalamuj ručky. Hej, nepláč, milá, nezalamuj ručky. Hej, veď ja prídem o dva, o tri rvočky. Nepláč, milá, hej, nezalamuj ručky. Hej, veď ja prídem o dva, o tri rvočky. Jaj Bože, ale to je počasie. Aj hruška, aj všetky tie čerešne a tento javor a buky. No a nie je veľa vyschnutých. A ty, mucina, hnojíš to tu, že? Dobre. No. V 73. Sme vyliezli antigravitáciu. To bol taký ako celkom známy problém, okolo ktorého sme chodili. A bola to strašne hladká stienka. Ono to má také klasifikácie 6, 6 plus 7 minus, neviem koľko. Ale ten boulder problém je naozaj skôr taký 7 plus 8 minus asi. A v tom 73. to aj v rámci Európy, iba dokonca možno aj sveta, bolo celkom taká ako špička vo voľnom lezení. No, sú to nechťače riadne. Takže sem som doliezol a tu mi chlapci hádali kladivo a tu bola prvá skopka. Teraz je tu nit. Krásne, dobré chyty. Boli tu kopec aj zahraničných, to liezli, aj Alec Honnold, aj Lynn Hill to liezla. A Lynn to práve komentovala, že asi začiatkom 70. rokov ani v Amerike asi sa ťažšie veci neliezli. Tak to bola taká celkom poklona, že asi sme vtedy celkom voľne vedeli liezť. Hej, aj to je nádherný kus skaly. Tak toto je kráľovstvo Jamesu, sekretariát Slovenského horolezeckého spolku James. A je to taký lezecký broch. Vlastne na plný úväzok tu robím len ja. Čiže od predsedu spolku cez sekretára a komisie a upratovača a účastníka akcií. Takže v tom všetkom lietam. To som asi nie dobrý manažer, že naozaj by bolo treba, aby tu robil ešte ďalší človek na plný úväzok. A treba, aby som ja nemusel robiť bežné účtovania, vyúčtovania reprezentantov, výjazdov, pretekov a podobnú agendu, ale mohol sa venovať dôležitejším veciam. Takže toto by chcelo lepšieho predsedu jednoducho. Ako vždy s batohom, bez toho sa nepohnem celý život. A škoda, že už troška menej na bicykli. Lebo to tiež bolo, že do roboty, na vojne, do školy, aj na skúšky v obleku, na bicykli. Horolezecká rodina. Takže zhasíname. Ahoj. Chce to tu už mladších ľudí, aj proste troška iné prístupy. Takže to, keby sa mi podarilo nájsť tu proste mladšie generácie, ktoré by ten spolok potiahli ďalej, tak je mi jasné, že je to moja ako asi najväčšia zodpovednosť, ktorú mám okamžite na pleciach. Ale zase nájsť tých ľudí, ktorí sú ochotní robiť a nie s tým, že ako to bude nejaký majlan, tak je ako celkom zložité. Tak tá publikačná cennosť, tá sa niesla proste úplne od začiatkov lezenia. Že nebolo to len lezenie, vždy to bolo fotenie, písanie a organizovanie. To proste ide so mnou celý život a
Ako tak som celkom spokojný, lebo keby hocičo z toho chýbalo a bolo to len čisté lezenie, tak by ma to asi tak nenapĺňalo, ako toto všetko dokopy. Aj keď niektoré veci potom idú na úkor toho, že nemáš čas liesť. Tak toto je krásny flek pod Pepe variantom. Zapadajúce slniečko, hrebene na stredohrod, kostoly a všetko dokopy. No ale tu nás sme vlastne tak ako troška začínali. Tériho chata je už v tieni a v 74. sme tu vyliezli možno také úplne najkrajšie a najhodnotnejšie skalné cesty, aké sme v Tatrách preliezli. Takže tu sme si užili mladosť, no 74, zase to radšej ani neráta. To je už asi možno aj viac ako 40 rokov, že? Vysoké Tatry a Tanap. Keď zoberiem horolezeckú činnosť, tam sa nemáme v zásade na čo sťažovať. Jednoducho liesada prakticky všade. To, čo je proste problém, je, to je tá vysokohorská turistika takzvaná, ktorá je vlastne zakázaná. A takisto vysokohorské lyžovanie. Jednoducho je nemysliteľné, aby tí ľudia chodili na lyžiach jedine do veľkej studenej doliny a nikde inde. Ale čo sa týka toho bivakovania, tie Tatry sú naozaj maličké. Nie sú Alpy. A proste nehovorme si, že sa správame všetci horolezci ako slušne. Robíme bordel a to dlhodobé bivakovanie. Ja viem, že bola to hrozná romantika. Nedá sa to podľa mňa oficiálne povoliť. A že tí ľudia občas prespia jednu noc. Je to iné. Ale proste prísť tam a namiesto chaty sa nabaliť proste na týždeň do bivaku, to ako neschvaľujem ani ja. Ten ukazovák som si celkom natiahol. No, tak zvolenský cintorín. Tu ležia aj rodičia. A prvý tu bol žiaľ Bohu pochovaný braček Peťo, s ktorým som vlastne začal liesť. Bol to strašne dobrý človek. Myslím, že zo všetkých nás bratov proste taký fakt najlepší, najskromnejší. No a zahynul hrozne nešťastne. Také jednej z najväčších lavín, aké vôbec na Slovensku padli. S obrovským 30-metrové vrstvy snehu. Čo sa týka vrstiev snehu, tak to bola najväčšia lavína, nikdy už taká nepadla. Tak potom bolo to lezenie ťažké. Pre rodičov to bola najťažšia rana, aká mohla byť. To je vždy úplne najhoršie, stratiť decko. Všetko sa dá nahradiť okrem syna alebo céry. No, a potom som postupne rodičia vedeli, že asi s tým neprestanem. Už som liezol normálne. No a otec to bol veľký športovec, ale nemal rád to, že robíme niečo nebezpečné, lebo hovoril vždy naozaj, že športovať treba pre zdravie. Nestihli sme toho veľa vyliesť. Nejaké prvovýstupy na Kalamárke, prvé cesty v Tatrách, Žaby Kvoň, Pilier na Volovku, Štaflovka. To som dal s Peťom na motorke zo Zvolena do Tatier. A ja som bol, koľko som mal rokov? 15, 16 rokov. Čaute. Ahojte. Ide s nami? Áno. Pre mňa bol
tak jako taký velký vzor Ricardo Cassin. A ten bol práve, a bolo to hlavne tým, ja to aj hovorím, ako netreba prestať liesť. Prestaneš liesť a ostaneš v tej dobe, kedy si skončil a už nerozumieš tomu, čo sa deje. Ale keď stále lezieš a lezieš aj s mladými, aj so všetkými, tak to chápeš. A Cassin ten liezol, tuším, tak do 90-ky, že vlastne sa dožil 100 rokov. A nemal žiaden problém hodiť si na pás sáčok magnézia a proste liesť. Raz si pamätám, mali nejaké výročie z Kojatoli v Cortine d'Ampezzo a tam rôzni tí chlapci lačedeli z K2, že všetci plakali, že ak sa to zhrhlo s alpinizmom a Cassin vstal a povedal dedovia, neplačte tu na leste s mladými, vy si už nepamätáte, jak nás všetci kritizovali a jak nás posielali do keľu, čo robíme a skobujeme a neviem čo. Mladí vedia, čo robia, tak ako sme my vedeli a vôbec nemajte obavy o žiaden vývoj alpinizmu. Dobre, to je všetko. Ono si to vždy upracujú, tí mladí. Takže to bolo akože úplne pre mňa, že wow, toto sú moje názory. Čo sa týka piesku, lebo to je proste, no to bola moja veľká láska, žiaľ Bohu, že teraz sa nejak nedostávam, ale chodili sme sem hrozne veľa. Bože, týmto chodničkom som už išiel stovky krát, ale vždy je tu tak krásne. Sme poznali každý kameň, každý koreň, každú myšku. Človek príde, neviem koľký krát, tak je to úplná pecka. A je to tu hranka kalamárky, no ani tu už spodok celkom nevidieť. Je to fakt výtvor prírody, tak ako som to vtedy povedal, ako kde sme boli my, keď si ty rástla. Takže musíme byť maximálne slušní, keď tam niečo robíme a chceme liesť, aby sme toho čo najmenej porušili. Toto sú bačkorky od Mocana, ktoré som dostal pred hranou kalamárky s tým, že to môžem používať len na významné prvovýstupy. Takže asi som veľa významných prvovýstupov nerobil 30 rokov dozadu, lebo asi 30 rokov ich používam len ako historický materiál. Kto vie, či ich vôbec dám na nohu, ale aspoň skúsim k tomu prvému kruhu v knihu vyliesť. Že jak to bolo pred tými 40 rokmi. To sú bačkorky, ktoré som mal pri prvom výstupe. Fú, toto veľmi nedrží. No neviem. To si asi nechám tu dole. Vtedy sme naozaj používali také, že sa to nabilo. To už teraz také česnatky veru nenosím. V 77. to boli najlepšie lezečky na svete. No, táto išla lepšie trochu. Aj. A to bol proste, to boli najväčšie emócie. Ja to práve dávam ako taký príklad, že vlastne tie emócie z vylezenia hrany kalamárky boli treba zväčšie ako z prelezenia ryby. Pretože keď sme s Rindrom riezli rybu, tak myslím, že sme ako nesiahli na dno svojich treba schopností. Hej. Boli sme schopní vyliezť aj v zásade ťažšie. A to teraz sa človek proste, tu je lahúčky terén, ale
vtedy a v tom, že človek nevie, čo ťa čaká a skúšaš tam zakladať uzly, ktoré nejdú založiť. Vysíliš sa viac ako lezením, ale proste to sú tie parádne veci pri prvovýstupe. Do týchto miest som dal tretí kruh, to je vlastne tu. Tam sa tie vzdialenosti urobili už také normálne, 5, 6, 7 metrov. Mirko Bena dal štvrtý kruh, no a ešte to vyzeralo dosť divoko. A táto hra na kalamárky, to bolo naozaj, že vtedy človek využil úplne do dna svoje okamžité schopnosti, čiže vyliezli sme cestu, kde proste ťažšie sme vtedy nedokázali. To je taký obrovský zážitok, že je to väčší možná ako keď prelezieš 1000-metrovú stenu. Takže tie emócie a ten zážitok, čo je to najkrajšie na lezení a prečo to robíme, tak ten môžeš mať na 100-metrovej skale väčší ako na 7000-ovke. Jak sa to mne líbilo. No, som si to užil. Ešte mám aj adrenalín, aj celkom slušné endorfíny. Pretože potom začiatku, tá prvá dlžočka, že lahučka, jak som sa tam motal, som si hovoril, že teda nejaký rozhýbaný nie som. No, ale potom ten vršok a všetky tie ťažké miesta, to bolo fajn. A hlavne ten posledný previs, ktorého som sa tak troška bál, že tam by som si možno aj siahol dozadu do vrecuška, no ale ďakujem, že si to tak zariadila, že si ho zabudla. Takže, no. Takže teraz aj bez maglajzu išlo to krásne. Fantastická cesta to je. Tak som hrozne rád. Po 40 rokoch. Takže je to paráda. Je to tak nádherne, že jaj, veľa krásnych miest je. Aj v Tatrách, aj v Himalájach, všade, ale toto je jedinečné. Piesky sú jedinečné. Aj príroda, aj lezenie. Ďakujem. Krása. Takže Koller Igor, majster športu, 52 ročník narodenia, popredný československý horolezec, ktorý začiatkom 80. rokov predznačil v Dolomitoch novú kvalitu lezenia, čím sa myslí ryba samozrejme. Popredný československý skalolezec a bouldrista, cvičiteľ, tréner, organizátor, funkcionár, publicista a horský fotograf. V slovenských neveľhorských terénoch urobil 130 na pieskovcových skalách, 33 ťažkých prvovýstupov, napríklad teplických skalách Hrana Kalamárky, 77 Notre Dame.